Vítam vás pri ďalšom dieli série Programujeme s Yetim. Venujeme sa jazyku Python v úžasnom prostredí hry Code Combat. Dnes nás čaká level zdvihnuté rukavice Bčko. Použi všetky svoje schopnosti, aby si prežil súboje. Základná syntax, premenné, cyklus while. Použijeme hrdinu listová Narnia, ktorá sledí ako španielská inkvizícia. Zapojú do boja z diaľky. Je to strelec. Dokáže používať teda kuše, pušky. A má dve špeciálne schopnosti. Otrávenie a skrytie. A použijeme jej najlepšiu zbraň, kušu Yggdrasilu, sama bohyňa lukostrelby, chorá z toho, že by mala strieľať súčasne iba jeden šip, zhotovila túto epickú kušu z dubového srdca stromu Yggdrasil. Použiť klasickú metódu attack alebo scattershot, kde práve využijeme tie tri strely naraz. Ciele hrdina musí prežiť, máme zabiť 4 ogrov a bonus menej ako 6 príkazov. Stačia nám 4 príkazy v cykle Valtru. Máme dobrú zbraň, takže ten počet by sme mali znižiť o 1. Opakuje dookola, do nekonečna, pokiaľ je pravda. Máme tu opäť naše klasické bludisko a teraz postupujeme smerom nahor, hľadáme nepriateľa a útočíme na neho. Takže choď nahor. Zaútoč. Toho nepriateľa si môžeme nájsť priamo tu v zátvorke. Nájdi najbližšieho nepriateľa. A to je celý program. Spustíme si hru. Teraz si ukážeme, ako použiť tie tri šípy naraz, ako vystreliť tri šípy naraz. Na to je metóda scattershot. A toho nepriateľa nahradíme hneď hľadaním najbližšieho nepriateľa. Malo by to byť v poriadku. Spustiť. Готово.